A tak nejak začína Papalaš pretek Humenom. Základ guľašu, mladí, nádejní kuchári, kuchárky. Tu je stará paka, Rasťo. Starý kokot, stojí kolom. Natáčam. Co? Natáčam. Tak už si tam povedal. Áno. Tu je kuchárske chute, na podlievanie fajný koňak, teplý čaj, káva. Natáčame. A tu je skupina loviacich rybárov, pán predseda ide zahájiť Papalaš pretek. Papalaš pretek, organizácie pozvané, štatutári. Áno. Tu je pečená klobaska na grille. Moment. A tu je kvalitné mäsko. Áno. Ľud. Nenalejú, ulejeme. Dovolte mi, aby som medzi nami privítal aj viceprezidenta pána Hricka. Ešte jestvujúceho. Dobre. No a podmienkam lovu a tak ďalej, to vám vysvetlí hlavný rozhodca, pán Čanta. No tak čo sa týka losovania, to už každý si vylosoval. Každý sa mal formom, takže ja potom uvidím každému do chodu popíšem vás, že sme mali poriadok. Čiže začínam sa loviť o 9, ale 5 minút po 9 je signál na krmenie, o 9 sa už chytá. Na 5 minút 12 je signál, že je 5 minút do konca a o 12 je koniec. Potom ideme váhou každému a vážime a... No, pokiaľ nie je propozícia, inak pýta sa každý ako chce, ako vie. Môže aj na ťažko. Môže, aby sa to nie je. Takže rozchod a môžeme pýtať. Hej, a keď niekto bude veľa ťahať, tak zavoláme na polnice, že by sa pripnul. Doping je povolený. Fúrik s občerstvením, takže prvá pomoc. Ale bez dopingu nemôžu ísť. Zvlášť nejaké, toto je už pôjdu. prianie, tak treba zakričať a sme tam. Albo Tak, príjemný lov. aj morská ryba. Nie, bacha, treska a hlavátka je vylúčená. Pán Šafa, Emo Michalovce, sústredený pri preteku Papalaš. A tu je rozhodcovská komisia. Pán Duleba Bardejov, tajomník a predseda ZMOSRZ Humene. A toto bude z Humeného, z Michaloviec. A tu ju podporné efedriny. Kameraman nemôže, kameraman, díky, ďakujem. Áno, celá trať pretekárska. Hej. Áno. Papalaš pretek Humene.